Ak sa pýtate na toto, tak to splňa presne tie parametre technické
sme vylúčali vlastne ten priestor na vozíky, detské končinky, na plošiny, na invalidné vozíky a všetko, čo tento priestor v týchto technických špecifikáciách je už presne, či hovoríme o lyžiach a podobne, to asi naozaj v tejto chvíli vám nezodpoviem. Ako určite sme pracovali s presnou špecifikáciou výzvy a takto určite. Ešte sa to tam posledný vec. Návrh uznesenia je uvedené, že zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Sú v tejto chvíli nejaké predpokladané neoprávnené výdavky? Nemáme žiadne predpokladané neoprávnené výdavky, verím, že ani žiadne nebudú ani nastanú, ale je to predpísaná výzva, alebo teda predpísané uznesenie výzvou, ako je možné na jednu tejto výzvy si aj nájsť takto predpísané uznesenie a presvedčiť sa, čo to tak je a je tam táto odrážka, tak nie je to. Thank you.